Takže čaute ľudia, dneska sa tam nového videa a asi viete prečo, no asi neviete, prečo som dlho nevydával video. Bol som na dovolenke, s kamošmi sme išli do USA, aby sme ešte asi zaskakali v skateparku. Máme tam skúpark nový. Prepáčte, že som takýto, ale tak nemal som čas sa opraziť. Dnes sme prišli a viete čo, dá sa. Boli sme tam asi 4 hodiny. Počkajte, ja si zapnem svetlo, aby sa vláko dalo na mňa pozerať. Okay. By the way, mám tu novú žiarovku a prepáčte, ak ma nebudete počuť, lebo ja tu mám túto stoličku, ktorá je tak trochu, aby ste ma videli. Čiže ako ma vidíte, keď to mám vypnuté. To sú najlepšie, že? Dobre. Mám to ešte bližšie. Dobre. To je jedno. A dúfam, že ma dobre vidíte, lebo no proste budem toto dávať dlhšie, asi viac než 2 minúty budem točiť, asi neviem. Ale podstatné je to, že vám chcem povedať, že budem trošku neskôr točiť tie videá a tie oznámy budem dávať tiež na YouTube, aby ste vedeli, že kedy a ako a kto. A ďakujem za prvý odber. No už to je dávno. Ale strašne ďakujem. Už to má 2 minúty, takže ešte nevypíname. Musí to byť viacej než 2 minúty. Už môžem, lebo už mám 2 minúty a 15 minút. 2 minúty a 15 minút, čo povedal 15 minút a 23 sekúnd. Tak. Teraz pozerám a možno vám dám veľké súpravičky potom na freestyleovej kolobožke. A teraz neviem pozerať kde, ja sa pozerám na seba, lebo tak ja točím na mobil. Nie na kameru. Niekde tu sa budem pozerať. No, to bude vidno. To je jedno. Proste musíme to dať voľako, aby sme to mali čo najskôr a aby to bolo čo najlepšie. Aby GBL mám. Takže môžete mi napísať dole do komentárov, že čo chcete, aby som točil. Reakcie, Brawl Stars, Counter Strike, Roblox, Pet Simulator 99, alebo čo by sme stali, reakcie. Dobre, tak môžeme to asi uzavrieť. Asi ešte teraz vydám nové video, ale tak nesľubujem vás nič. Takže čus.